Frederik a Mária, po chvíľu položíte ruku na kríž a poviete slova pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista. Prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáhaj. Prečo to budete robiť? Prečo ste prišli pred oltár? Preto, lebo uzatvárate sviatostné manželstvo a úlohou sviatostného manželstva je zjavovať tajomstvo lásky, ktorá sa zjavila na kríži. Ja, Frederik, beriem si teba, Mária, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť vo všetky dni svojho života. Aj môj zlatý jedin! To isto do boka ctiť.